Dneska tu máme prvý diel Minecraftu strátko inak. Toto je prvý diel, je to, že dúfam, že bude v poriadku všetko na peci, lebo ak prvú noc nechce zomať. Každý možno Minecraft strátko bude mať 11 minút až po 50. Jop. Proste niekedy také, no. Najprv si robím domeček, až potom si robím vybavenie. Lebo viete, ako si mal robiť štít, to je vlastne liebo železo. No, to je ten problém. Tak ideme si vytvoriť drevo. A ideme. Tak ale si neutočia náhodou. Neviem. Ideme. Tu si položíme crafting table. Asi v tomto dielu nepolazíme dvakrát, lebo viete. No nedu. No až potom pôjdem do nedu asi takom tečnom dieli. Uvidíte. Keďže som hneď išiel teraz, tak by už by som to nestihla, aby to bolo viacej minút. Ako jasne, že tam bude proste pár minút, to zaberie viacej. A brane 5 minúty, 11 minút má toto video. No. Zabieme si domeček. Ty jadličky, no ne, necháme, ale ja vždycky začínam domečkom. Ako mám tu nejaké styky. Skáže som sa vesničkou vo vesničke, čo sa je spálil. No. Že má Minecraft v slovenčine. To si nezabudnite. Ale potom viete, čo je to. Sila. Tak a vykopávam teraz drevo. Ale idem si stavať ďalej domek. Rozbijem toto drevo a ideme. No. To má pekný. Wow. Dosť jasne, že je to smek. Ale. Načli dám vybavené. Wow. Ako má pekný dom, ale klava. Časom deň asi pôjdeme do jaskyne, ale to si necháme. Zatiaľ skúsim trochu sa ako keby odraziť od Jakariho, lebo on robil automatickú farbu. Neviem, či to bude aj na bedroku fungovať, ale skúsim to a nejaké nové enchanty si robím. To bude až po tej jaskyne. Jop. Takže robíme. To si všimol, keď tam je jaskyňa? Neviem. Káva.
A few moments later. A to mám posledné bloky a už to mám. Kafčím si meč, už je vás taký, si ďalší lobič a neviem, ale možno 10. dieli už začneme nové stavať automatické farmy. Ale to hádkou neviem, ale to až po nebudeme tak ďalší, každý diel vyjde až keby takto dá odber, jop. Keby takto dá odber. Lebo keby dáte odber, tak zase mi to robí veľkú radosť a dokonca nás točiť ďalší Minecraft útahátkou. Teraz som sa rozhodol, lebo chcel som Minecraft, tak som nerobil obyčajný svet, ale Minecraft útahátkou. Potrebujem pošly. Neviem, ale možno Fire Resistance. Možno, ale radšej budem mať Fire Resistance. Lenže to bude trochu nebezpečné. Ja som nikdy nebol sám tu a ináč neviem, ale tí, ktorí sa čudujete, že to je práve. No, je to práve. Je to pravý Minecraft. Vidíte tu posteľ. Je všetko pravé. Takže ideme. Mám sekelku. Wow. No, 28 plenkov. Dobre. Možno má, neviem. No tak neviem kedy pohľazíme, ale 10. dieli by som chcel jednu vec robiť. Ale fakt. Nie automatické farby, ako odtedy možno budú. A vtedy by som chcel byť ísť v 7. dieli do nedu. Alebo v 10. dieli by sme mohli ísť, viete kde, poraziť draka. Ale oči neviem, kde získam. Wow, super. Tu dám schody. Tu. Tuto zastávať nežil, tu tam stavať monstra a ma nezažil. Koľko minút? 3. Nebol ty. Nikto tam nebude skoro, iba deti malé. Pre istotu som si dal väčší zvuk, aby tam nebola žiadna entita. Pohodne si, králik. Jop, poho. Tak sa bugol. Je. A možno za chvíľku budeme končiť. Asi tak o 1.
Hej, o 1 minútu, no. Má také vidí, čo sa mieli. Oko tebe, ale ty to toto som si vydať sám stýl, lebo ja som na filmu, lebo ja si s tým keď. Dnes stačí dabovať a ospávať. No, je noc. Ideme a ináč musím ich sám stiať. Ja mám toto vôbec nie pestiané. To ďalšie však about 2. Hej, tak. Nie, že to je trojka. To je jedno. Proste ďalšie video, čo bolo, tak to bolo veľmi pestiálne, aby ste zbytočne videli reklamy. Jo. Tak čaute.